Takže čaute, zdravím vás Maniko a zase vítajte pri mojej súťaži o hru Assassin's Creed Brotherhood. Takže prvú vec, ktorú musíte spraviť, je dať like a odber a plus musíte dať koment, ktorý sa bude skladať zo slov chcem hru Assassin's Creed Brotherhood. Takže musíte zapísať do komentu. Keď už tak ja si vyberiem, keď budem mať taký súťaž je do nekonečna, kým nevylosujem jedného. Keď budem mať takých 50 odberateľov, tak môžem začať vyberať. Dal som súťaž aj o ako sa to volá, Shakes and Fidgets na 4 za 440 úroveň. Zatiaľ tam mám iba 2 odbery daté. Takže ak by ste mali záujem o túto hru, mám ten CDK, ale musíte si túto hru stiahnuť. Bez toho, keď vám dám ten CDK, tak to bude vyzerať, ako keby ste mali originál, bude to isté. Kúpil som tú hru, neviem, za 20 € približne. Stojí tak 15 a ja vám núkam možnosť túto hru mať zadarmo zo súťaže. Nie všetkým ju hrám, nie všetkým ju dám. Iba jednému, ktorého si vylosujem, keď budem mať 50 odberateľov. Ale hovorím druhýkrát. Každý musí dať odber, like a do komentu napísať chcem hru Assassin's Creed Brotherhood. Ináč, no tak, neviem, tak odbery neviem, to mi dáva. Takže ak by ste mali záujem, tak píšte komenty, lajkujte, odberajte a tak a máte šancu vyhrať túto hru. Takže, ako vidíte, tak je to celkom pecková hra, je dobrá. Takže lajkujte, odberajte, komentujte a čaute.